Čaute všetci, vítam vás u ďalšieho videa, ďalší deň, ďalšie video 2.10.20.07 momentálne. Zdravím vás všetkých a dneska sa porozprávame o tom v rýchlosti celkom, že prečo si myslím vlastne, že trading je tá najlepší skill, ktorý sa môžete naučiť momentálne v roku 2025. Aby sme rýchlo začali, tak prvá vec si myslím je to, že dosť ľudí to nerobí, lebo je to náročné a je to ako také, že chápeš, máš slobodu, reálne, taká druhá vec asi, by som povedal, že máš proste slobodu, môžeš to robiť kde chceš, kedy chceš, ako chceš skoro, takže nie si limitovaný na toho, kde si, kedy si, chápeš, proste je to akože ako limitujúca napríklad robota, keď robíte niekde, ja neviem, vo firme niekde alebo tak je to limitujúce v tom, že máte takého šéfa, po ktorý musíte robiť a je to proste náročné. Môžete si povedať, OK, to je aj dropshipping, ale dropshipping fakt taký není. Dropshipping má veľa vecí, ktoré sú fakt akože zlé, napríklad. Ani to nie, že nemusíte mať sklad, hej, na to už teraz momentálne to už je úplne jedno. Takedy sa proste iba reselovali veci, že proste ste kúpili a selili. Teraz to je tak, že to máte proste všetko prepojené, hneď ak to objednáte, vám to objednajú z Číny, rovno ku vám a tak ďalej a tak ďalej. Teraz už robia profesionálne dropship stránky. Ale to nie je tá téma, čo sme sa chceli o tom dneska baviť, takže tak, každopádne myslím si, že trading je najlepšie ešte napríklad, pretože nepotrebujete veľký štartovný kapitál. Možno si poviete, OK, teraz možno mi treba tu na 800 eur na kurz, možno 5000 eur na kurz, možno mi treba 50 000 na ako kapitál, ktorý môžem tradovať, ale sú tu prop firmy, ktoré dávajú reálne za 20 eur, máte 5000 účet, čož reálne keď nemá 20 eur. Druhá vec, či to potom akože pásnete ten challenge, ale ak viete tradovať, ak máte skill, tak by ste ho mali pásnuť a to znamená, že nepríjete o peniaze a máte vlastne peniaze ako keby požičané s nulovým úrokom. Samozrejme sú tam také poplatky za využívanie pri payoute, ale to sú fakt akože, to je fakt akože nič oproti tomu, čo dostanete. Takže toto je napríklad super, že vám požičajú proste peniaze na to, aby ste vytradovali a s tým, že rátajú s tým, že proste o tie peniaze prídete. Stále sa im to oplatí, pretože to je demo samozrejme, ale stále sa im to oplatí, takže toto je podľa mňa fajn. Máte proste reálne peniaze, máte veľa peniazí za málo peňazí a ešte aj na páku, na leverage. Chápeš, takže to je akože fakt top. Neviem koľko tam je teraz, som si kúpal GoFunded, mám pocit, že tam je 1.30 asi. Asi, neviem. Je tam dáko tak. A 1:30 teda tak, aby som to povedal. Toto je fajn fakt vec, že máte reálne free money, dá sa povedať. Akože fakt za málo. Nemusíte mať svoj kapitál, potom ľudia robia to, že vlastne prejdú tieto fajn účty, dostanú payouty a za tie payouty si vlastne dávajú na live účet, na ktorom môžu vlastne riskovať viacej, môžu viacej stratiť, ale zase môžu viacej zarobiť. Takže potom viacej riskujete, viacej zarábate, logicky ste vo väčšom profite. Myslím si ďalšia taká výhoda, čo je, že zase máte skill, ktorý vám nikto nezobere. OK, zase si môžete povedať, kto mi zobere taký skill toho, že viem ako cvičiť jogu. Nezobere ti to nikto zase určite, ale toto je taký skill, ktorý môžeš implementovať reálne, že na hocikom. Hej, že hocik to môže robiť. Možno si povedať, OK, není, ja neviem, mentálne dobrý na to, alebo niečo. Zvykni si, kámo. Fakt, ako, neviem, čo viac na toto povedať. Myslím si, že dokáže to asi každý, ale fakt musí chcieť. Verím tomu, že je tu veľa z vás, ktorí ste tradery dlhodobí, ani som nečakal, že vám toľko ľudí tam napíše. To video má asi 400 začal zhľadnutia, možno 500 momentálne, môžem sa na to pozrieť. A čo ma dosť prekvapilo, ja som ani si nemyslel reálne, že tam bude toľko zhľadnutí. Ja som si ani nemyslel akože fakt vôbec,
OK, má to teraz 400 zhľadnutí, 405, presne. Takže ja som ani nečakal na toto a je tam asi 15 komentárov, 16 a s tým, že mi chcete pomôcť, ja vám mám pomôcť, alebo tretie, že som debil, že mám zlý účes a že neviem rozprávať. To som tam už tiež čítal. Zdravím. Vravím, OK, nepozeraj ma, kamo. Mne to je fakt jedno, hej, ja si to tu dokumentujem. Ja to verím tak, ako keby som si to točil pre seba, čože reálne asi aj robím. A to už, že proste to vidí, kto chce reálne, tak to už... Chápeš, mi to nemôže byť viacej jedno. Vravím tu veci, ktoré by som aj tak niekde, ja neviem, napísal, chápeš. Takže beriem taký môj denník vlastne, taký verejný denník, do ktorého vlastne zverejňujem veci, ktoré chcem zverejniť, samozrejme. A tak, keďže pre niekto neviete, verujem som ešte kolobežke, hej, točím videá rôzne na TikTok, YouTube, chápeš. Ale to je druhá vec. A ďalšia vec je to, že trading je kámo proste veľa najlepší. A hlavne problém v tomto je to, že veľa ľudí sú scamery. Jo, určite. Súhlasím. V tomto odvetí asi najviac scamerov, hlavne na signál skupiny, kde vlastne ide o to, že sú tam takí tradery, neviem ani, či sú to taký dobrý trader alebo niečo. Možno aj hej, proste je tam jeden trader a ten dáva signály, kam kúpte vtedy, zoberte takto, take profit, stop loss, toto, entry, chápeš. A proste, a myslím si, že je lepšie dať niekomu udicu a naučiť ho ako chytať ryby, miesto toho, aby ste mu dávali ryby, kam, ale vieš čo, niektorí ľudia si povedia, OK, je to najľahší zárobok, teraz idem zarobiť 5000 eur. Nikto nemá 100% win rate, kámo. Dlhodobo, fakt, že roky nebude mať nikto 100% win rate. Nikto, to znamená, ty dáš všetky peniaze na to, ty ani nevieš, čo to vlastne to tradovanie je, ale ty proste si ako stavíš, ako keby to fakt stavkuješ, to reálne ako, ty nemáš žiadnu stratégiu, nič, ty proste dáš na niekoho slovo. A toho človeka nepoznáš. Takže, kámo, ja si reálne myslím, že to proste akože full scam, signál skupiny, pre mňa, osobne. Takže, toto je fakt akože taký najväčší scam, čo sa robí v tradingu, čo som tak zachytil za poslednú dobu. A, kámo, toto, neviem, nechoďte do toho, fakt. Ak vám niekto povie, že má takú skupinu so signálmi, kámo, nie, fakt. Naučte sa to, normálne sa to naučte, fakt. Inak, dneska prvý deň kvapka jak sa to má, v Kauflande? Chutí tak matony, ale fakt, že o toľko sladšia. Tak, viac nie. Takže tak, cena 99 centov plus záloha 15 centov, pardon. Takže euro 14 za jednu plechovku. Povedzte, či to je málo alebo veľa do komentárov, keď tak môžete. Takže to bol také mínus, čo je na tradingu, také, že sa vraví, že to je scam, že to je hento, že to je tamto. Kurzy rôzne sa predávajú, ktoré sú scamy. Odporúčam vám predtým, než si kúpite taký kurz, tak fakt zadajte si normálne, že exposing scammers, trading scammers on internet, alebo dačo také kamu, do YouTube. Vidím tam, kámo, že 300 videí reálne o tom, jak proste týpci scamujú. A na akej báze je to akože založené, chápeš? Keď je to na báze reálne, že to fakt akože zarába ten týpek a potom dá čo ho učiť, OK. Že máš taký skill, ktorý chceš posunúť ďalej, OK. Ale že proste týpci, kamo, nikdy nemali peniaze z tradingu, iba sa tvária. Samozrejme, nie všetci sú takí, ale niektorí sa iba tvária a proste zarobili najviac z toho, že majú kurz, kamo. To ma troška štve, to je také ako Iman Gazi, kamo. No nič. Takže toto asi všetko pre toto video. Hej, toto boli také tie plusy a mínus a tak. Takže ak chcete kamo začať niečo, prečo môžete byť slobodný, chápeš? Tak do it. Reálne. Alebo kámo začni dropshipping robiť, hej. Začni robiť SMMA, kamo. Ja fakt veľa ľudí som teraz videl, jak proste robia SMMA, kamo. To je, keď nechytíš trend, proste to príde. Neviem kam, ako ja verím tomu, že stále sa nájdú ľudia,
ktorí som úspejú v tej branži, ale neviem, kamo, je to také, vieš, že všetci to chcú robiť a potom už tá cieľová skupina, ako keby sa to vytráca a už to nemá taký efekt ani, vieš čo, ja keď vidím dropshipping store, ktorý ja neviem, že dropshipping, že tam vidím proste 30 vecí pre psov, tak ja z toho obchodu hneď odídem. A berem toto tak ako takisto, že proste je to dačo, čo keď o tom vieš, tak proste ideš preč. Takže toto by som si, alebo napríklad, keď mi taký typek začne volať, že či nechcem, ty vole, promo na video. Nie, nechcem. Viem to robiť sám, chápeš? A toto je proste to isté, kámo. Takže neplatte za kurzy, teda zistíte si o ľuďoch, ktorí predávajú tie kurzy, ktorí robia tie kurzy. A za koľko ich hlavne robia? Keď máte kurz za 15 eur a niekto robí 10 miliónov ročne, tak pravdepodobne tam dačo ako nebude v pohode. Buď vám chce poskytnúť ako informácie za lacno, ale to si nemyslím. Takže dajte na to pozor. A nechoďte do skupín so signálmi, pretože nepoznáte ľudí, neviete, čo sú za trady a nemusia výjsť. Takže príjete o peniaze a takže nemám žiadny kurz, takže nekupujte si môj kurz, takže tak dúfam, že ani nebudem mať kurz, ale fakt. Takú skupinu robím kam za 5 eur mesačne, alebo za 10 eur na Hero, alebo nie, vole, srandy. Dobre, majte sa krásne a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.